pocman jménem Líkok a jinak prýma kluk. Pak pil i kozí mlíko a pilo mu to fuk. A byl tam taky funebrák, no takovejhle chlap. Ten ztratil brýle, neví jak a pak si na ně šláp. I pro pána krále, tak pojď a zpívej dál. Je neděle a chválek, je národnický bál. I pro pána krále, tak pojď a zpívej dál. Je veselé, je neděle a námořnický bál. A s holkou sladkou jako pík byl každej nobel pán, ať byl prostej námořník a nebo kapitán. A v kupkách seno stálo tak suchý akorát, co vám se potom dálo, už nemusíte znát. I pro pána krále, tak pojď a zpívej dál. Je veselé, je neděle a je námořnický bál. I pro pána krále, tak pojď a zpívej dál. Je neděle a stále je námořnický bál. Teraz to bude najťažšie. Budeš spievať. No, hoši, tak tam jsem doma, co je na tom těžkýho, to je moje doména. No moment. To si myslíš ty, že je to tvoja doména. To si všetci myslíte, sa naučíte tie noty a potom vraj doména. Opýtaj sa ho, či vie, čo je to generálpauza. Opýtaj sa, totiž... Vieš, čo je to generálpauza? Samozřejmě víme. No tak, taký príklad uveď, generálpauza. No tak třeba písnička. No, výborne. Príklad bol výborný, ovšem to prevedenie bolo absolútne zlé. Pretože v tej generálpauze si bol ticho. Ale vždyť tak je to napsaný, to je ten for, ta ale prosím pauza. ťa, keď je tam tá pauza, tak ju predsa musím nejako využiť. Veď je to škoda času. Ale čím bych jí měl? No tak tam niečo povedz. Co bych tam měl mluvit? No to je práve tvoja vec, v tom je tá pohotovosť. No. Počkaj, Milan, ja mu pomôžem, pozri sa. Určite máš aj ty nejaký súkromný problém. No tak využij tú generálpauzu. Zdôver sa nám. Vyventiluj ten svoj problém. No, pozrite sa, chlapci. Ja to budem celé dirigovať. A na koho v tej generálpauze ukážem, áno? Tak ten bude ten svoj problém ventilovať, hej? No, tak sa pripravte, spievame, hej? V čem to bude? Správna otázka, bude to vo francúzštine. Áno? Vieš po francúzsky? Oui, oui. Čo hovoril? Že má strašnú trému. To chápem. Pozor. Muzík. Le manse, le danse, le france. Charmant, Charmant. Charmant. L'amour est toujours est. Rezne, moje milé, rezne. Neraz som ja prešiel cez ne. Vacances. Charmant, Charmant. Charmant. je l'aime, tu m'aimes. Čabajská klobása, chytil som ju do lasa. Constance. Charmant, Charmant. Charmant. I kiss you, it's maybe Emmental, odhental až pohental. my beautiful baby. Charmant, charmant, charmant. Demonstrar. Si város Kolosvár. Otlakomen máros to mosnál. Jaj, cican, gyere már, kis feszkünk adavár. Nagyon jó. Szép város Kolosvár, ott lakom én már a Szomosnál. Jaj, cicám, gyere, ez kis feszkünk,